Takže čaute, vítam vás z nového videa, dneska je to zo hry Sliderio, spravedlňujem sa. Ideme si zahrať, hral som to, ale dúfam, že toto je prvé Sliderio natáčané na mobile. Na Slovensku a Česku. Asi v zahraničí to už bolo istotne natáčané. Dúfam, že ste mi počuli nejaký zvuk, teraz sa presadil. Už som bol na kresle, kde mám 2 kompy na sebe. A dúfam, že toto bude aj s miniatúrou to vyjde a neviem ešte, či to istotne vyjde s miniatúrou toto video, ale posnažím sa to dať do kompu, ale myslím s miniatúrou z Photoshopu, nie z Skicára, lebo teraz sa mi sťahuje. Je 13:11 a stiahne sa to za 26 minút, mi to ukazuje. Ja si to stiahnem nejak tak a potom to chcem dať do kompu toto video, lebo to nahrávam cez môj iPhone, tak to chcem dať do kompu a to bude potom všetko. Dám to na YouTube aj z Inter, myslím. No, už sa môžeme na to vrhnúť bez kecania. Tak, idem na to. No tak, už to ide. Toto nahrávam už po 3. krát, lebo predtým nepadalo mi to len... Pokazil som si to tým, že ja som si teraz zapol 3G data, no aj mobil, 3G data alebo mobilné, podľa toho, ak to kto volá a ja som si to zapol, lebo keď tuto mám spustenú Wi-Fi, tak niekedy sa mi stane, že to začne lagovať. A nechcel som, aby to lagovalo a tak som si to musel zapnúť. A už teraz to ide v pohode. A keď chcete, dajte like, ak chcete mať v Full HD druhú časť, lebo ak chcete, môžem natočiť Agario tiež vo Full HD. Len kebyže to natáčam takto, tak tie videá častejšie môžem vydávať, produkovať, lebo nemá to až toľko megabajtov. Na minútu neviem... laguje to. Na 3 minúty je tu okolo 100 megabajtov, nejak tak by to malo byť. Teraz neviem úplne, ale v tomto rozlíšení. Ak dáte na 3 lajky, tak a napíšete mi do komentu, akú hru vy mám vydať ďalšiu, tak ja vydám, akú chcete, poznačím sa aj s miniatúrou, z Photoshopu tou miniatúrou, nie zo Skicára. Nelaguj. A ospravedlňujem sa za mega lagy. A potom by som natočil hociakú hru vo Full HD. Ježiš Maria, zaskapem. No. Sú také lagy. Teraz sa ospravedlňujem, prečo sú také lagy, ale asi, ak vidíte, tak toto je skôr informačka. A nie normálna. Potom, než sa to stiahne, ja si pustím South Park. Ja som si to... Niektorí sa asi pýtate, jak to, že chceš pozerať South Park, keď je len 13 hodín, neviem presne. No tak ja vám to poviem takto. Pustím to cez stránky. Maria, stále skapínem. Bude aj druhá časť. Toto bude tak na 5 minút, sa posnažím to dať a tedy to už bude aj bez lagov, sa posnažím. Mám pevnú sieť bez lagov a Full HD, takže ak to vidím ja, také to bude
takéto budete mať aj vy. No, a mne to kurník. No, tak toto boli taj úmrtia. To som nemusel dávať. Tak, nič, ja už sa s vami lúčim. Majte sa pekne a čau!